Z iniciatívy obvodného úradu Žilina sa 12. apríla uskutočnilo v sále Žilinského konzervatória oceňovanie pedagogov Žilinského kraja. Podujatie sa uskutočnilo z príležitosti Dňa učiteľov a ocenených bolo 22 pedagogov z Martina, Trstenej, Ľubochne, Liptovského Mikuláša, Liptovského Hrádku, Ružomberka, Námestova, Čadce, Biče, Hornej Štubne a Lietavskej Lúčky. Ďakovné listy si odniesli aj pedagogovia zo Žiliny. Magistra Anna Moskalová, stredná odborná škola pre žiakov s telesným postihnutím, internátna Žilina. Magistra Gabriela Slováková, gymnázium bilingválne. A magistra Daša Potočárová, špeciálna základná škola a špeciálna materská škola Žilina. Oceneným pedagógom srdečne gratulujeme.